Je to úžasné, veľmi, veľmi známe carbonara nudle. Tieto nudle mi všetci hovorili, že mám vyskúšať, takže som si povedala, že s tým rovno začnem. V tomto obale sa nachádzal tento buldak powder, kde je vlastne asi tá príchuť a potom toto mi všetci vraveli, že mi stačí kvapka. Takže budem ich počúvať, pretože ja sa tu nehodlám, aby ma tu porazilo dneska. Prečo to má zelené častice vnútri? Ale voní to za carbonara. Tak a pridám tam ešte teda tento buldak sos, ale dám tam naozaj len malinko. Dobre, začneme takto. A keď to bude moc, dáme menej do budúcna. Nie. Nevšímame si, že mám buldak omáčku tu, dobre? Nikto to nevidí. Ok, poďme na to. To som tam dala len štvrťku. Ešte zatiaľ je to taký spice level, že sa to dá, ale keby som to zjedla celé, nedopadlo by to dobre neskôr. If you know what I mean. Akože je to fajn, ale ozaj do budúcna by som si tam nedala, tuším, ani nič z tej buldak sauce, pretože je to neskutočne pikantné.